Viliáš, že ani refrén si nedal im hovno do piče, vypil si veľkú vodku. A už sa rozbíha na gitaru, už ide, vlastne ide. To bude šabla a kokot. Dobroven sa za golier. Nejde prečo dreve, ja sa bojím. Ja to obsáhnem. Vrším za golier. Odkiaľ sa poznáme. Nikomu nepoviem. Vylie pred domom. Modrý. Poštepí. Udobrí. Nakúpe. Bylo to zajebané kokot. No, tak sme dostali toto. Jo, ty kokot, ty si mal spívaný Robin Jagari. Nevadí, poriadku, čau! Ja ho ešte vrácať, ja sa ho bojím. A Eva bude vrácať tež. Nie, to bude ďalšie video roka. Ne, ja musím... OP Queen! Dobre, čau, maj sa. Ja musím ísť na vzduch, Marčko, ja tu nemôžem. Vstúpiš na to.